Smarticle automaticky vytvorí a odošle marketingovým kontaktom a predplatiteľom newsletter o novom vydaní pre každé nové vydanie. Marketingové kontakty dostanú článok na bezplatné čítanie z vopred vybranej kategórie, predplatitelia dostanú 5 ďalších článkov z vopred vybraných kategórií. Newsletter je súčasťou modulu marketing. Ak ste si už predplatili modul marketing, môžete tento nový nástroj okamžite bezplatne používať. Nový nástroj newsletter nájdete v ponuke v časti marketing, newsletter. Krížik všeobecné nastavenia. Po vykonaní všetkých nižšie uvedených nastavení môžete nastaviť prepínač, odoslať e-mail s novým vydaním všetkým odberateľom na zelenú farbu. From name, odmeno, zodpovedá názvu odosielateľa. Automaticky sa tu použije názov skupiny z nastavení skupiny PDF. Odoslať zodpovedá adrese odosielateľa. Predmet zodpovedá predmetu uvítacieho e-mailu. Adresa vydavateľa je adresa, ktorá sa zobrazuje v petičke e-mailov. Logo SA zobrazuje v Uvidacom e-mail AV e-mail o adresini. Odporúčame tiež nastaviť vlastný e-mailový server na odosielanie e-mailov. Zabránite tak tomu, aby e-maily skončili v priečinku so spamom. Krížek obsah. Téma je predmetom nového vydania buletinu. Header for welcome mail, hlavika uvítacieho mailu, text hlaviky v Uvidacom maili. Telo pre uvítací mail obsahuje text uvítacieho mailu. Header for free readers, hlavička pre bezplatných čitateľov, je text hlavičky informačného buletinu, ktorý sa zasiela marketingovým kontaktom. Text pre bezplatných čitateľov je reklamný text pre marketingové kontakty. Hlavička pre platených čitateľov je text hlavičky informačného buletinu, ktorý sa zasiela predplatiteľom. Krížek bezplatné články. Tu je predvolená časť, z ktorej je možné prečítať pávý článok bezplatne pre marketingové kontakty. Ďalšie bezplatné sekcie článkov je možné pridať prostredníctvom položky Pridať sekciu. Krížik platené články. Tu sú definované 3 kategórie, z ktorých sa vyberajú články pre vašich odberateľov. Rubriku môžete odstrániť pomocou symbolu odpadkového koša napravo od výberu rubriky. To vám umožňuje určiť, koľko článkov chcete prezentovať vo svojom informačnom buletine. V časti časový harmonogram môžete určiť, kedy sa má newsletter odoslať. V predvolenom nastavení sa newsletter odošle 0 hodín po dátume uverejnenia. Inými slovami, okamžite po zverejnení. V časti štýl môžete zmeniť farby a písmo. V časti Send test mail, odoslať testovací mail, si môžete nechať poslať testovací mail pre bezplatný a platený newsletter. Ak to chcete urobiť, vyberte možnosť free, bezplatný, alebo paid, platený, zadajte svoju e-mailovú adresu a kliknutím na tlačidlo Send mail, odoslať poštu, v pravom dolnom rohu ju odošlite. V časti Import e-mail list, importovať zoznam e-mailov, môžete importovať svoje marketingové kontakty, ktorým chcete automaticky posielať marketingový newsletter. Pridávať môžete aj jednotlivé adresy.